No. Momentálne sa nachádzame pred horským hotelom Tiny, ktorý je všetkým známy. Tak tú lokalitu netreba nejako tajiť. Nejak takto sa tu vyzerá k dnešnému dňu, to bude 26. 9. či 8. 8. mesiac je. Dosť by som povedal zle. Úplne dementný buzeranský vandali. To všetko zničili už. Aj to strašná škoda, lebo ako takto je ešte aj krásny zároveň. Tam je zvonku. Je to prechod. Prídu, nie je svetlo zapíne zatiaľ, alebo nie je to potrebné. Ej, čo robí? Vyberám. Ty kokos. To je tak neskutočne zničené tu všetko. Nepochopím, ký dement má z tohto pôžitok, alebo ký dementi. Až takto zrujnovať. Ty kokos, ako brutál. To je nemožné. Nieká vonkajšie časa, tam to pokračuje nejaké búrisko. A tak ďalej, a tak ďalej. Ty si tam? Neviem, čo to je to časti a schody. Trošku to má už je dole, ale nie, ježiši Kriste, to je tak zničené. Čo? Ty vravíš na čo? Ja som. Erik! Erik tu pobehuje, hľadám, tiež naháňam. Ty kokos! Ty kokos, tu si bol? Nie sme tu sami? Je to neskutočné. Niekoho sú stretol ešte? Koho? Ja to si ty? Slovali na nohy. A tu normálne voda sa napúšťa do bazéna. Vidíš, napúšťa sa. Fuj, ten bazén je zničen. To nie že bazén, všetko. Krása. Nádhera toto. Toto je nejaká výrivka hneď. Ohromné. Kokozané psizové, aké krásne toto všetko. Muselo to byť nám. Muselo to byť celé krásne. Joj, taký mi ľud takéhoto niečoho. Hej, to je neuveriteľné, presne. Kokso, to je nádherné. Keby sa to popratalo. Kutiť sa len tak. Ale tečie tu už riadne ináč. Hej. No, záležím na viacerých miestach. Toto som si všimol, všade je to rozrýpané. Diery v podlahách. Aj tam odzde. Ja neviem ako čo. Ja tiež, ale je to strašná. Tá výrivka ešte. Aj tam už niekto diery rezával kvôli niečomu. Napúšťa sa pomaly, aj keď... Hej, už za chvíľu bude plný. Veď to. Tuto ďalej tam je... Aha, sauny. Tu sú asi savany. Podľa všetkoho. No jasné. A sú ešte to je ako tak... Ale ký primitívny idiot aj toto tu na všetko rozbíjal. To je načo dobre? Čo tam bolo také? Mili viacej telesa podriť asi. Koko, to je niečo. Čo je za zákulisí? Je to nič. Oh. Však sa bojí až vstúpiť, že na nejaký šraubík, klinec vstúpi. Hroudzavý. Bože môj, to je škoda. Je to sme vošli? Hej, tak je to. Ešte tu len nábytoček nejaký. A ten už máte to za sebou, chudák. Musíme sa pozrieť ešte toto vyššie a vyššie a tak dál. Schody kobercom obalené ešte král, wow. Tie steny, tie nič. Tu sme hore.
Tak. No, to to była kuchnia podľa všetkého. Mhm. Kuchnia. A tu hore balkón kuchynský, dobre. Tu je výťah. Jasné, výťah. Duduľa. Tu je asi buď jedáleň, alebo dačo také. Neviem presne takto teraz identifikovať. A tu je balkón. Vlastne, že ten je dodrbkaný. Výhľad okolo, krásne prostredie, neskutočne. Ale toto hotel ako taký. Krásne. To je neskutočne krásne miesto. Ježiši Kriste. Aha, tá strecha tam už je načatá, preto tu kicka zo všade. Kicka zo všade. Strecha vyzerá takto dobre zo spodku, ale nie. Všade diery, tuto zatečenvo. Skade tam tak zatiekol. Ne. Si zvonka, alebo cez tie okná hore. Neviem, tak to zľa vypovedať nikomu. Ale je to dnes, tu je taká recepcia. Á, tu sa brodím vo vode. Ako Mongolia. Ty kokos. Reception, tu už spadlo všetko zhora. Pozatekalo tá strecha, asi tam už je doničená. Aha. Vodička spod javoríčka. Mňam. Pokrovce, tu zároveň nejaký tenen. Toto si už aj pobalil niekto drevo. Úplne strečke pobalené. To už majú pripravené. Ci, ale fú. To si už niekto berie. Asi nie. Ale si zbrať, aké to krásne. Muselo. Teraz je to ešte pekné, aj keď je to zdevastované a bordel. Hej. Ohromná škoda je toho. Všetko dodičené, všetko. Není nič už poriadne na svojom pôvodnom mieste. Všetko pootvárané, povytrhávané. Fuj, to muselo stať peniazy, keď sa to budovalo a takto skončil chudák. Ideme. Ach, Bože. Ideme, vidíš, tu sú drevené schodíky, to má dosť poschodí. Áno, to má riadne veľa poschodí. Že nie, schody niekto vytrhal. Zíceľ. Koberce si niekto roluje tu na už. Tu je čo nejaký balkónik. Balkón. A tu je tá strecha, čo zateká, lebo niekto z kvitinu stane to strhal. No jasne, preto zateká. Boha, za toho je škoda. Jojojojojoj. Aké prachy, čo to stálo kedysi. Takto sa to tu na teraz rozpadá. Co je? Doslova. To je krásny hotel. Kis. Aspoň vraj. Krása. Ty čo? Ty čo tu ničím, tak im ruky nohy odpadnú, psychopati. Postihnutý, dementný, zaostalý. Plné mongolské hlavy bez mozgu. Ako to ináš nazvať? Tu je čo? Tu je tu časti. Tu nič. A tu? Aha, ty kokos. Tam ani nejdem až tak. Tu je vraha. Takto to ide. A tu je spodok. To znamená výťah. Ty kokos, to mali opatrne. Sa človek sprtlí. Ideme pozrieť ďalšie patro. Sprplíš. Tam doľava, opatrne, nie že tam vkročíš. Aha. Dobre. Ďalšia miestnosť. S grafitom, pekným, rúžový, no tu je druhý. Ďalší teraz balkónik. Čo si? Krásne horské prostredie, neskutočne nádherné.
Na dvere, všetko. Všetko vydržia, pa tu normálne. Tam čo svičí? Tam svičí voda v tej šachte. Dobre. To drží ešte fasáda. Kvalitne bol spravený. Ešte tie steny, všetko, to je pekné proste. Kúpeľňa, pekne oblomená. A všetko už sa pokúša vyrýpať. Aj za to bol aspoň celý. Ajajajajajajaj, Máriška. A sa tu, že podlahu nejaký dement rozoberal. Je to možné? No je to možné. Sami vidíte. Taká spúšť v takom krásnom mieste. Ja neviem, kto mal čo z tohto. Ako nepochopím to. Čak, neskutočne krásne. Ukradnú dobe, ale nezničiť. Všetko je tak zničené. Hej, a 3/4 vytrhaných. Doničené, dobúrané všetko. A tak krásny hotel. Pánečko, to sme už dali pod krovy. Koberce povyberané. Naša tu niekto takéto díry. Kurce, čo tam čaká, že tam nájde zlato? Alebo čo? Výhľad z okna na Ríšanku schodí. To je výhľad na tú striežku pod. Bude aj tá. Je taká lena by bola. Pozor, zrkadielko nehľadá tam. Nejaký sprchový kútik bol, alebo vanička. Jaj, tá. Tu všetko chýba, okná povytrhávané. Všetko preč. Tak všetko to potom tak vyzerá, okná preč. A všetko tu zateká chátra v takom krásnom hoteli, že až. Nádherný hotel. Aha, toto je toto miesto, ktoré je dosť nebezpečné. Tu je vrch. Tam aj prší dole. Tuto sa sprpli do tej jamy, ty koksa, to sa vidí, to je dosť výška. Není to tých 170 metrov síce, ale už je toto je výška. Už mi pekné fotky neporobíš, lebo... Také miesta by sa dali zachytiť, ale... Tam bolo trojholíkové okno, čo mi blbne ten gimbal. Počul som také chrčanie. Tam je čo, tam som nebol, na zakáde ide. Ja tam chcem ísť. Ešte tu je jedna časť, kde sme neboli. Na hore je celkom taká zaujímavá časť. Pod domom taká veľká, že to bola tanečná sála. Alebo čo? Krásne. Tu je balkónik taký malý. Hej, ten balkón. Nie, že na mňa stojí, bežte. Podo mnou si? Ja som po schodí nižšie, keď sa na... Tiež na balkóne? Hej. Nechcem sa mimo... Braceru, nechcem sa mimo prehýbať dole, sa bojím, že to spadne. No, ale čo je to? Radšej som išiel dole z balkóna. Ty kokos, toto je... Príliš chore. Čo tu primitívy narobili. Neviem si pomôcť. Už myšľam ináč alebo čo, ale... Je to brutál. Dodrbkané. Až takto zničiť také krásne miesto. To sa nedá ani. Tam potrebuje človek, ktorý ti elektriku náradí, aby to tak zničil. To sa nedá len tak rukami. Bože, to je krása. Veľa sa tu dementov. Všetko vytrhalo v káble. Zo stien, všetko. Hej, zárubne, ty kokos. To není možné až. To ako na schvál. Úplne, veď to je... Vlastne to spôsob z BTG Holding. To je 1,5 milióna eur v strate. Aha, dobre. Dobre. Tak asi berieme. Má to prostredie nádherné tu na... Slavú baterku.
kauzy. Ale zbożne kule trošku ešte. Tak, tu len náli, tu lení. Ďalšia miestnosť, pekná izba. Párečku. Jak sa toto môže stať s takým pekným miestom? To je divné. Muselo byť ozaj nádherné kedysi. V krásnom horskom prostredí. Všetko. Tu nie je jedno jediné okno celé. Eurookna riadne drevené, krásne. Dokonalé miesto na hotel. Toto. No na čo to je dobré? Čus.